Čo ty rád robíš, keď práve nepracuješ? Áno, ja som vyučený umelecký rezbár, presnejší názov je umelecko-remeselné spracovanie dreva so zameraním na rezbárske práce. Podľa toho, keď bol ten názov, tak podľa toho som rozmýšľal, že nepôjdeme na herectvo. Keď sa naučím toto umelecko-remeselné spracovanie dreva so zameraním na rezbárske, ty vole, však, aha, a potom, no, to je jedno. No a potom, a vlastne, áno, rád, veľmi rád vyrezávam. Máš doma nejaké veci, ktoré si ty osobne spravil, vyrezal? Mám, áno. Vyrezal som, toto je, doma nemám nič, samozrejme. Ale musel som ísť jednoducho k môjmu bratovi, ktorému som to vyrezal ako svadobný dar. Toto je jedno z mojich proste prác. A to si ty robil toto? Áno, ja. Proste. A mňa... Mňa fascinovali aj veci, jednoducho, to vyrazil som to preto, pretože ma fascinovali veci, ktoré sú akože aj z dejín umenia, neviem čo. Čiže toto je normálne, že tvoje dielo bratovi ako svadobný... Áno, svadobný dar, áno. Dámy a páni, toto dokázal vyrezať Milan Ondrík. To je ozajstné drevo, ozajstné umelecké dielo.